Dámy a páni, čaute, po dlhšej dobe opäť ďalšie videjko v štýlom vlogu. Tentokrát sa práve nachádzam pri Refinery Gallery, kde sa koná Two Coffee Champs a kávový festival, takže sa tam idem mrknúť. Mám so sebou môj kanónik na film, v ktorom je stále Cinestill, takže idem tam niečo pofotiť, ochutnať nejaké dobré kávičky, pokúpiť nejaké dobré kávičky a veľmi sa na to teším, takže let's go! Vypil som extrémne veľa kávy, veľmi dobrá kávička, zistil som, aké trendy momentálne sa v kávovom svete pohybujú a je to jednoznačne fermentovaná káva alebo infuzovaná káva proste s nejakým ovocím, či už s kokosom, marakujou, jahodou, tá bola extrémne dobrá, alebo s broskyňami, čiže fakt akože mňam. Takéto kavičky mám presne nakúpené, mám jednu takú kokosovo-ovocnú, potom mám jednu jahodovú kúpenú a potom mám jednu takú naturálnu, ktorá bola ale tiež extrémne dobrá. Zajtra ma však čaká fotenie festivalu Víno pod hradom v Trenčíne a zároveň natáčanie aftermovie videa, takže sa na to veľmi teším, som zvedavý a dúfam, že to bude fun. Takže berem vás na tento proces so mnou a uvidíte, aké to je fotiť a natáčať festival zároveň. No, takže ja som už v Trenčine nachystaný na fotenie. Dnes je dosť slnečno, čiže jednoznačne používam ND filter. Už som dostal moju vysačku, foto, video, takže ideme na to. Ahojte ľudia, dnes je už ďalší deň po dofotení festivalu Víno pod hradom v Trenčíne. Bola to celkom makačka a absolútne som nemal čas niečo rozprávať do kamery a hovoriť, že ako to celé prebiehalo, pretože som mal čo robiť, aby som stíhal všetko nafotiť. Tak som sa rozhodol, že dnes na tejto prechádzke počas tohto krásneho dňa vám niečo porozprávam o tom, aké to bolo fotiť a natáčať tento festival zároveň. Mám na tejto prechádzke so sebou aj môj Canon so Cinestillom 800T, takže počas tejto prechádzky budem zároveň aj niečo fotiť a zároveň vám porozprávam, ako celé to včerajšie fotenie a natáčanie prebiehalo. Toto fotenie sa začínalo v Trenčíne na námestí, kde sa vlastne hneď o druhej či o jednej zošla plná rada nástup ľudí, ktorí čakali na výmenu ich vstupenky za pásku a pohárik, pomocou ktorého mohli degustovať vínko v týchto zastávkach. Nachádzalo sa tam podľa mňa okolo 40-50 možno vinárov z celého Slovenska, ktorí ponúkali vlastne takto víno na skúšku a následne aj zakúpenie, pokiaľ vám niektoré z tých vín vlastne chutili. Mojou úlohou bolo na tomto festivale zachytiť celú tú takú celkovú atmosféru tohto festivalu, jednotlivých ľudí, ako si to užívajú, nejaký ten sprievodný program, ktorý tam bol a samozrejme vinárov, ktorí tam prišli svoje vína prezentovať. O tom ale, ako to celé prebiehalo, vám poviem na ďalšej zastávke tejto prechádzky. Keď som do toho išiel, tak som rátal s tým, že foto a video, že to bude pohoda proste, že si to celé obehnem rýchlo, že to bude raz, dva, niečo tam potočím všade, pofotím nejaký program a vybavené, že čiliček budem stíhať všetko, lenže opak bol pravdou. Bohužiaľ. Toto tam vyzerá veľmi pekne, pozerajte na to. To, dámy a páni, bude jednoznačne fotečka. A few moments later. By the way, všetky tieto fotečky, ktoré cvakám na Cinestill, si zároveň fotím aj na môj iPhone do RAWka a plánujem vytvoriť na tieto fotky vlastne Cinestill preset, ktorý bude potom zadarmo na stiahnutie v popise videa, takže choďte to očakovať. Extrémne mi je teplo. Čo je dneska za deň, more? Dúfam, že bude večera, som poriadna búrka. Čaute, toto je Majo z budúcnosti, ktorý práve edituje toto video a so smutkom vám musím oznámiť, že presety na Cinestill ešte v tomto videu zatiaľ nebudú, pretože film je ešte stále v labaku a musím počkať, kým mi pošlú fotky, aby som mal referenčné fotky na vytvorenie tohto presetu.
Počítam, že tieto presety budú dostupné v ďalšom videu, ktoré vyjde o týždeň, takže si na to počkajte a my poďme späť do videa. Toto, dámy a páni, je ale ďalší brutálny výhľad, ktorý idem takto zväčšniť na výšku na fotku. To proste musí byť. Toto je krása. Každopádne poďme späť k včerajšiemu foteniu. No, malo to prebiehať tak podľa inštrukcií, že mal som si jedenkrát dobehnúť okruh všetkých tých vinárov a potom párkrát prebehnúť medzi dvoma miestami, kde bol program, aby som mal všetko zachytené a natočené. Podľa tohto popisu to znelo, že to bude totálne easy robotka, čo však ale vôbec takto nebolo. Mal som celkom problém stihnúť všetko obehnúť a zároveň stíhať behať medzi tými dvoma programmi, kým sa to vlastne celé skončilo a kým začal hrať vlastne posledný DJ večer. To ma vracia k prísloviu, že myslieť je hovno vedieť, pretože ja som si myslel, že na každom tom stanovišti bude iba jeden vinár, jeden stánok s vínkom. Lenže to tak vôbec nebolo a na niektorých tých stanovištiach bolo 4-5 rôznych vinárov a každý ten stánok som musel samostatne teda odfotiť, nahrať a nahrať tam nejakú atmosféru s ľuďmi. No, takže preto mi to zabralo tak dlho, ako to zabralo a preto som to tak nestíhal. Čo sa týka nastavení na kamere, tak mal som zvlášť nastavené nastavenia pre fotku a zvlášť nastavenia pre video a vlastne len som si medzi tým switchoval a nastavenia sa mi pekne same menili. Používal som ND filter, ktorý som musel stále adjustovať, stále som ho musel nastavovať, pretože pri prepnutí z fotky na video sa mi vždy trošku zosvetlil obraz kvôli pomalšiemu shutter speedu, teda uzávierke, lebo som mal na video 1:50, keďže som to nahrával do 4:25 a na fotku som mal shutter 1:160, čo bohate stačilo, ale tým pádom kvôli nastaveniu NDčku na jedno alebo druhé sa mi vždy buď stmavil alebo zosvetlil obraz, čiže s týmto som sa musel stále trošku hrať, ale inak tá workflow bola veľmi plynulá a fotilo sa to samo a natáčalo. Som inak práve u našich na dedine, preto je tu aj takéto prostredie a zelené, aké tu je. Čiže dúfam, že sa mi tie presety na ten Cinestill budú robiť dobre, aj keď budem mať väčšinu fotiek práve v takomto zelenom prostredí, ale nevadí. Toto je inak miestečko, kde som strávil dosť veľkú časť môjho detstva, mojich teenage rokov, pretože tuto je taký jeden pramienok, na ktorý sme spolu s kamošmi chodievali často piť a tak, takže dosť veľa času som tu strávil a je to teraz taký dosť divný pocit tu byť naspäť takto o 10 rokov neskôr a vidieť, jak to tu celé zarastlo a aké to tu je také zanedbané už. Vidíte spomínaný pramienok, neviem, či to tu je dobre vidno na kamere, ale je tu vlastne taká vodička. Kedysi sme z toho aj pijavali vodu dokonca, už by som sa z toho teraz asi nenapil. Ale veľmi hezké miesto. Na festivale som stretol veľmi veľa milých a príjemných ľudí, ktorí sa radi chceli odfotiť a popýtali si aj sami fotku dokonca. Stretol som aj nejakých známych ľudí, kamošky, takže som si aj trošku pokecal. Bolo to veľmi príjemné, podľa mňa im počasie vyšlo inak bohovsky, lebo bolo extrémne teplo, bolo pekne, svietilo slnko, nepršalo, čiže myslím si, že počasie bolo fakt, že na jednotku na tomto festivale. A ja som si to tam aj napriek tej práci a napriek tomu teplu, ktoré ja moc nemám rád, užil a som rád, že ma zavolali fotiť tento festival ako aj natáčať. Dúfam, že si to budúci rok zopakujem. Či už opäť s foťakom v ruke alebo s pohárom v ruke. Tento rok som bohužiaľ piť nemohol, pretože som bol na aute, takže mi to situácia nedovolovala. Ale ak o rok tento festival fotiť nepôjdem, tak si jednoznačne kúpim lístok, zoberiem si pohárik a pôjdem vyskúšať dobré vínka. A ak ste tam na tomto festivale boli aj vy zhodou náhod, tak mi jednoznačne dajte vedieť do komentára, či sa vám tento festival páčil, či ste si ho užili a či som možno aj vás necvakol na nejakú takúto fotečku. Taktiež jednoznačne choďte pozrieť do popisu link, v ktorom si viete stiahnuť presety Cinestill z tohto videa, na ktorý som makal a fotil tieto fotky, ktoré ste počas tohto videa vlastne mohli vidieť.
a jednoznačne mi dajte odber na kanál, pokiaľ sa vám moje videá páčia a chcete vidieť viac takýchto videí. Mám v pláne čoskoro robiť sériu Nauč sa fotiť, kde od A po Z vysvetlím, ako fungujú nastavenia na kamere, ako si to nastaviť, ako vlastne vojsť do tohto sveta fotenia, ako si vybrať prvý foťák, aké sú nejaké plusy a mínusy daných foťákov, full frameov, starších modelov možno, alebo nejakých kompaktov, zároveň aj nejaký ten úvod do editu fotiek, ako si nejako spraviť farebnú korekciu, ako si základne upraviť nejaké fotky a takto, čiže jednoznačne sa máte na čo tešiť. Čiže pokiaľ chcete vidieť tieto videá, ktoré budú dostupné na tomto kanáli, tak mi dajte odber a čoskoro na nich začínam pracovať. Takže veľmi sa na to teším. My sa vidíme pri ďalšom videu, tak sa zatiaľ majte a čaute.